Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Priebežné výsledky volieb bude štatistický úrad zverejňovať na webe. Čínski hackeri ukradli desiatky tisíc e-mailov z účtov amerického ministerstva diplomacie. Pekné počasie bude pokračovať aj zajtra, bude slnečno do 27 stupňov. Počúvate Veľké správy Rádia Vlna s Martinom Agnerom a Zuzanou Žiakovou. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Priebežné neoficiálne výsledky sobotných parlamentných volieb bude štatistický úrad zverejňovať na stránke voľby.sr.sk. Urobí tak po uzavretí všetkých volebných miestností. Výsledky začne zverejňovať po 22. hodine v 10-minútových intervaloch. Výsledky budú zverejnené do úrovne okresov. Pokračuje vedúci oddelenia volieb Jozef Brinda. Zverejníme teda súhrné výsledky a hlasy pre politické subjekty a ich kandidátov. Zverejníme aktuálnu účasť v každom momente, počet voličov, počty spracovaných okrskov v číslach graficky na mape a podľa územného členenia za kraj, za územný obvod a za okres. Úrad zverejní aj oficiálne definitívne výsledky po ich schválení štátnou volebnou komisiou, čo býva spravidla v nedeľu popoludní. V tomto momente už na uvedenej adrese nájdete základné informácie o voľbách, územnú štruktúru, zoznamy politických strán, kandidátov a ich vekovú štruktúru. Sobotné parlamentné voľby budú prvé, v ktorých budú všetky zápisnice vytvorené a spracované elektronicky. Obce tak nebudú musieť nosiť zápisnice fyzicky. Výsledky by preto mohli byť spracované rýchlejšie, sumarizovať ich bude vyše 700 odborníkov. Spracovanie a sumarizáciu výsledkov volieb zároveň nie je možné manipulovať, pripomína to predseda štatistického úradu Peter Peťko. Samotný proces prechádza niekoľkými kontrolami a je zaznamenaný v systéme IVIS. Okrem toho, každý okresok musí zápisnicu vytlačiť, čiže daná zápisnica je aj v papierovej podobe. Od polnoci už plynie moratórium, počas ktorého nemôžu kandidujúce subjekty viesť volebnú kampaň. Zakázané je tiež zverejňovať výsledky prieskumov verejnej mienky. Predčasné parlamentné voľby budú v sobotu od 7. do 22. hodiny. V ére samostatného Slovenska pôjde o 9. parlamentné voľby. Útočník, ktorý v bratislavskej Dúbravke dnes v noci strieľal z okna na ľudí, mal čistý register trestov. Polícia s ním v minulosti riešila iba priestupok pre používanie pyrotechniky, informoval policajný prezident Štefan Hamran. Teraz v auguste nám jedna poškodená, ktorej to prekážalo, označila, že možno z tohto bytu na tomto poschodí by to mohlo byť. My sme začali preverovať, dopátrali sme sa k tomuto konkrétnemu bytu. Z tohto bytu s nami nikto nekomunikoval. Osoba, ktorú sme podozrievali zo spáchania tohto priestupku, tak na predvolanie nereagovala. Streľbu polícia zatiaľ považuje za skratové konanie. Pri domovej prehliadke polícia našla legálne držané zbrane, ktoré patrili otcovi útočníka. Pripomeňme, že muž z okna bytovky okolo 1 ráno náhodne strieľal na ľudí na ulici. Neskôr zaútočil aj na policajtov. Keď sa vrátil naspäť do bytu, ozval sa výbuch. Na policajtov muž zaútočil nožom, tí ho na mieste zastrelili. Pri útoku boli zranení 4 ľudia, z toho jeden policajt. Všetkých previezli do bratislavských nemocníc. Jedného zraneného po ošetrení prepustili domov. Policajný prezident ocenil rýchly zásah polície. Čo ma nesmierne teší, že v takýchto krízových situáciách polícia dokázala v relatívne krátkom čase poskytnúť pomoc a ochranu. V priebehu 12 minút od prvého nahlásenia incidentu sa podarilo policajtom strelca zneškodniť. Ministerstvo obrany plánuje za peniaze z amerického fondu obstarať 5000 útočných pušiek s príslušenstvom, a to v celkovej hodnote vyše 17 miliónov dolárov. Rezort predložil materiál na vládu, na rokovanie kabinetu však zatiaľ zaradený nebol. 20% daň z pridanej hodnoty uhradí ministerstvo. Dodávka je plánovaná v priebehu roka 2025. Nové pušky sú podľa rezortu kompatibilné s už obstaranými, ako aj puškami a muníciou používanou vo viacerých členských štátoch aliancie. Cieľom je pre ozbrojené sily zabezpečiť viac ako 24 tisíc kusov takýchto pušiek. Americký grant už rezort využil aj na 160 ľahkých taktických viacúčelových vozidiel od spoločnosti Oshkosh. Špeciálny prokurátor Daniel Lipšic podal obžalobu na Miroslava Vočeka z obzvlášť závažného zločinu úkladnej vraždy. Obvinený si mal v roku 2016 objednať únos exmanželky do areálu skladu vo Veľkých Rypňanoch. Následne ju tam mal usmrtiť a jej telo rozpustiť v súde s kyselinou. Hrozí mu doživotie. Obvinený podľa Lipšica vinu popiera.
Daniari upozorňujú na podvodné e-maily, ktoré falošne lákajú na jednorazovú refundáciu vo výške 319 eur. Pokračuje hovorkyňa finančnej správy Martina Ribanská. Finančná správa vyzýva verejnosť, aby na takéto e-maily nereagovali, neklikli v žiadnom prípade na priložený link, ani neotvárali prílohy a obrátili sa na políciu. Žiadne takéto e-maily finančná správa nerozposiela. Falošné správy v mene daniarov sa pravidelne vyskytovali aj v minulosti. Podobne sa podvodníci často vydávajú aj za poštu či políciu. Medzinárodne neuznaná republika Náhorný Karabach prestane od 1. januára budúceho roka existovať. Prezident Karabachskej republiky Samvel Shahramanian podpísal dekrét o zrušení všetkých štátnych inštitúcií do konca roka. Azerbajdžan minulý útorok začal v Náhornom Karabachu vojenskú operáciu s cieľom prevziať nad oblasťou kontrolu. Krátko potom azerbajdžanské jednotky prelomili obrané pozície arménskych separatistov a karabachské úrady kapitulovali. Z Náhorného Karabachu preto už utieklo cez 65 000 ľudí pre obavy z prenasledovania a etnických čistiek. Čínsky hekeri ukradli desiatky tisíc e-mailov z účtov amerického ministerstva zahraničia. Potvrdil to nemenovaný zamestnanec amerického senátu. Z 10 účtov bolo odsudzených 60 000 e-mailov. 9 z 10 zasiahnutých pracovníkov ministerstva pracovalo v úseku pre východnú Áziu a Tichomorie a jeden pre Európu. Obvinenie USA, že za útokom stojí Čína, zhoršilo už aj tak napäté vzťahy medzi krajinami. Peking vinu odmieta. Spartak Trnava v závere septembra ešte posilnil hráčsky káder. Do klubu prišiel 32-ročný slovenský brankár Michal Šula, ktorý naposledy pôsobil v bratislavskom Slovane. Predtým chytal za Mijavu a Senicu. V Trnave sa dohodol na zmluve do konca roka. Bývalý český reprezentačný tréner Vladimír Ružička bude novým koučom hokejového Slovana Bratislava. Podľa viacerých zdrojov je už v Bratislave, zoznámil sa s priestormi zimného štadióna Ondreja Nepelu, aj mužstvo má podpísalo zmluvu do konca aktuálnej sezóny. Ružička predtým pôsobil na striedačke prvoligového tímu Slovan Ústí nad Labem. Počasie. Noc bude jasná, ochladí sa na 14 až 9 stupňov, zajtra bude rovnako ako dnes, pekne slnečno, z rána do obeda v nižších polohách ojedinele hmla. Teplota vystúpi na 22 až 27 stupňov, zafúka slabý vietor. Veľké správy pre vás pripravili Zuzana Žiaková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.